Vidíte to? Je toto možné? CJ drží padák v ruke a krásne pomaly padá. Stalo sa mi to práve teraz a what the fuck? What the fuck? No, nestalo sa mi to práve teraz. Stalo sa mi to asi pred rokom, ale toto video som práve našiel. Pekné, ne? Tam je vodička. Toto je CJ! Má Atlanta čapku, ako môžete vidieť, bielu peknú. Má G-Unit mikinku, no, takú bundu skôr. A má padák. A hozen moc nevidno, ale sú to G-Unit hozen.